už kamerujem. Ticho. Ale počkáme si, mohlo by byť aj Jozefa, prečo nie? Alebo Sidónia. A dneska je sobota, nie na to, kde má... Dobre, teraz. Ideš, dobre? Poďme! Vodorová, dáme to! Poďme! Roztrhla sa hadica. No, vyzerá to na polospojku. Pozor, pozor, je to pod tlakom. Roztrhla sa hadica. Pozor na to, to je silný prúd. No aj to sa stalo. Vyzerá to na polospojku, ktorá to nevydržala. Ale nie, počkaj. Bodorová má to za sebou, no. Takže na základe 2 je kláštor osmička a na základe 1 sa pripraví Malý Čepčín a na základe číslo 2 sa pripraví